pri zbrani teda platí, že zbraň sa vždycky považuje, že je stále nabitá. Hej. Nebavíme sa o tom, že aha, však zásobník mám tu, neobťahoval som. Nie. Máš zbraň, zbraň ostáva stále zbraňou, takže vyťahnem zbraň a robím vlastne to, čo sa predtým povedalo, hej, že budete strieľať jeden výstrel, dva výstrely a tak ďalej. K základom pri krátkej guľovej zbrani postoj, môžete si teda zvoliť ruky, nohy mierne od seba, rozkročené zhruba na šírku ramien. Spustený som do tých kolien, aby som mal stabilitu, hej, nie že vystrelí pištol a odletím dozadu, alebo niekto ma sotí, padnem tu, hej, takže troška do kolien, ramena mám dopredu, jednou rukou naťahujem zbraň dopredu, v tej, ktorej tú zbraň mám, druhou rukou pomaličky zbraň stiahujem, aby mi zostal taký pevný úchyt v podstate. Áno, nie ani na voľno, nie ani na úplne vystretých rukách a teda už vôbec nie na nohách. Ak tú zbraň chcete pevne držať, už jak ju tu chytáte, mali by ste si už ju chytiť tak, aby ste si ju nemuseli ďalej prekladať. Hej. Medzi palec ukazovák, tu zatlačím presne do tohto výrezu, zatlačím tú pištol, dávam ju pred seba takýmto spôsobom v jednej ruke, teda to, čo sa týka prepraváka, druhou rukou robím vlastne protitlak z druhej strany. Palec nedávajte tu cez záver, áno. Sú aj takí, nechápu to a povedia, a mne sa to tak dobre drží, hej, až ten záver vlastne stále, jak tá zbraň ide, jak sa to pohybuje, tak môže byť, že tak decentne, jak komár vás to tu poštípe, ale brutálne to napuchne a hnisá, pretože sú tam všetky tie splodiny a všetko ten bordel. Takže ja radšej poviem, čo by bolo keby, aby ste, keď spravíte toto, tak ten palec dali tam, kde ho dať máte a takýmto štýlom. Je optimálne pri spúšťaní bicieho mechanizmu kohútika posledný článok prsta v strede, hej, tu. Jak spúšťam tú zbraň vlastne automaticky celú mám tendenciu ťahať nabok, strhávať to. Preto využívam tú druhú ruku z tejto strany a ten druhý palec, že zatláčam tú zbraň na druhú stranu, aby nedošlo vlastne k tomu pohybu. Tu. Kto má ten palec takto, môže aj dobre strieľať, hej, a už jak začne rýchlo strieľať, tak tá zbraň mu tam bude lietať. Hej. Takže teraz skončím, vy vyťahnete prázdnu zbraň, zoberete si ju, môžete si ju kľudne nahoru.